Poď so mnou do knihkupectva a ja ti ukážem, čo ma zaujalo a čo som si nakoniec vybrala. Moje kroky smerujú do Megabooks, kam chodím v poslednej dobe často a úplne milujem tieto ich farebné stolíky, vždy sú zladené do iných farieb. Toto mi anotáciou pripomenulo geniálnu priateľku od Ferrante. Táto vyšla aj v slovenčine, ale páči sa mi obálka tejto. Toto je kniha o 4 kamarátkach a o ich 4 chybách na ceste k dospelosti. Toto vyzerá byť milé, oddychové, zalúbené, ale hlavne knihomolské. 2 sestry, zosnulá matka, road trip a hrabanie sa v minulosti. O stretnutí muža, ktorý sa správa ako dieťa, s dieťaťom, ktoré sa správa ako muž. Keď sa jej manželka vráti z podmorskej misie, ktorá skončila katastrofou, nie je taká, akou bola predtým. Ak celý svoj život dávate všetko tým, ktorých milujete, neriskujete stratu samej seba? O 30-ročnom dokonalom manželstve, o ktorom sa po manželovej smrti prevalí, že až také dokonalé nebolo. Príbeh o láske, hľadaní identity, prisťahovalectve a jednom oshodovom stretnutí v New Yorku 90. rokov. A tieto knihy som si kúpila. Čo sa stane, keď vám omylom dajú prístup k mailovým schránkam všetkých kolegov? A o 5 sestrách, ktoré postupne spáchajú samovraždu. Také veselé čítaničko.